Vo štvrtok 27. júla 2023 zasiahla Podbradliansky a Podjavorinský kraj smutná správa. Vo veku 83 rokov zomrel bývalý učiteľ, rodák zo Starej Turej, Peter Pavel Uhlík. Pred nástupom do armády som krátko učil na gymnáziu v Skalici a po ukončení vojenskej služby som nastúpil do základnej školy v Brezovej pod Bradlom. Tu som mal pôsobiť iba dočasne, ale vtedajší riaditeľ školy Ján Fajnor ma oslovil a ja som zistil, že práve toto je miesto, kde by som chcel zostať. Škola bola výborne organizovaná, mala tradíciu, kvalitný pedagogický zbor i milé nadané deti. Postupne som zistil, že Podbradliansky kraj je identický s mojim rodným, že ctíme rovnaké tradície, vyznávame rovnaké zvyky a obyčaje. Brezová pod Bradlom mi tak prirástla k srdcu. Týmito slovami spomína na svoj príchod v roku 1961 do Brezovej pod Bradlom magister Peter Pavel Uhlík, ktorý sa narodil v Starej Turej 19. júna 1940. Na Vysokej škole pedagogickej vyštudoval dejepis a zemepis. Peter Uhlík učil na Brezovskej základnej škole v rokoch 1961 až 2002. Počas 41-ročného pedagogického pôsobenia na Brezovej dosiahol vynikajúce výsledky so žiakmi v dejepise, zemepise a športe. Voľný čas venoval deťom i mimo školy, a to v športe, turistike či kultúre. Založil a viedol školské športové stredisko v hádzanej Žiačok, jedno z prvých na Slovensku. Mnohé hádzanárky, ktoré vychoval, sa stali niekoľkonásobnými majsterkami Československa, mnohé sa uplatnili v prvoligových tímoch, reprezentovali Československo a neskôr Slovensko na majstrovstvách sveta i olympijských hrách. Peter Uhlík bol zároveň dlhé roky aktívnym činiteľom kultúrno-spoločenského života v Brezovej. Hrával v ochotníckom divadle, k tomu viedol i svojich zverencov. Pamätníci si spomínajú na akadémie v Národnom dome Štefánikovom, ktorých bol režisérom i moderátorom. Peter Uhlík bol zakladajúcim členom a v rokoch 1990 až 2003 aj predsedom spoločnosti Milana Rastislava Štefánika a až do svojej smrti je čestným predsedom. Po odchode na dôchodok v roku 2002 sa venoval najmä literárnej a publicistickej činnosti. Z jeho kníh spomeňme Odrobiny spod katedry, Zlobtovku Kalokagaty, Urobili ma Tatarom, či V objatí rodných letokruhov. Už ten samotný názov knihy, ktorý je V objatí rodných letokruhov, hovorí za všetko. Proste, že sú to moje reflexie, ako aj rozhovory s inými na náš kraj Podjavorinsko-Podbradliansky, ale aj predovšetkým na tento kraj v Brezovej a v okolí. 3. februára 2006 magister Peter Uhlík za celoživotné dielo v prospech mesta, za publikačnú a literárnu aktivitu, za kultúrnu, osvetovú a športovo-výchovnú činnosť obdržal z rúk vtedajšej primátorky cenu mesta Brezová pod Bradlom. Pokiaľ mu to zdravie dovoľovalo, i naďalej sa zúčastňoval spoločensko-kultúrnych podujatí. V septembri 2017 vystúpil na akadémii pri príležitosti 200. výročia narodenia Jozefa Miloslava Hurbana, v januári 2019 zase pri 100. výročí založenia Brezovskej Meščianky. Ja sa vo svojom príspevku venujem duchu miesta, Hurbanovi v ňom a Brezovej ako takej. Ide nám o to, aby sme upozornili našich divákov a poslucháčov na miesta, ktoré sú úzko späté s revolučným rokom 1848 a spôsobením Jozefa Miloslava Hurbana. Posledný krát nám Peter Pavel Uhlík poskytol rozhovor, keď po 32 rokoch skončil vo funkcii predsedu Brezovského klubu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika. Ja verím, že budem mať nasledovníkov, ktorí to povedú proste tam, kam si to ja predstavujem. A ja nikdy som nerobil niečo preto a potom, aby som sa s tým chválil a aby po mne zostala potopa, ale ja budem chcieť, aby prišli ľudia, ktorí verím, že to budú robiť ešte lepšie, ako sme to robili my. Česť jeho pamiatke.